by som povedal tým estetickým kulturistom, ktorí sa samozrejme ale o to ťažšie presadzujú na tých najvyšších súťažiach. Olegovi sa splnilo určite želanie, ktoré každý kulturista, taký ambiciózny, má súťaže na Mr. Olympia. V tohto roku Oleg sa tam dostal a stál vedľa takých, ako je Coleman, Lebron a ďalšie tie hovedá. To sú už nehodia, to sú neskutoční borci, Sean Ray a tak ďalej. Ale ja by som ešte tým samom vydýchal povedal, že Oleg má 33 rokov a je to ináč, kľudne dýchaj, ja to chápem. Je to lekár, špecialista na športovú medicínu, takže ak máte záujem, môžete ho angažovať, pretože momentálne je voľný. Žije v Opave so svojou manželkou, myslím, že ona je tiež lekárka. A tu sedí. Ahoj. Zdravstvoj. A dcerka. Dcerka doma. Dcerka z koľka u nej let? Sedm. Ja preložím. Počkaj, hovorí česky. To frasa. No, nebo sa je sem tak ty. Ja že bych hovoril, mám ja sa niečo pýtať. Takže Oleg bol, myslím, majster sveta v roku 1996. To si bol majster sveta a niekoľkokrát bol medailista z majstrovstiev sveta, to znamená druhý, tretí. Súťažil hodne aj s našim Janom Horvátom a konečne sa mu podarilo prepracovať až na tú Olympiu. Takže myslím, že je to 2 alebo 3 týždne od Olympie. Oleg, už sme tu mali Pája, 5-4 týždne, hej, to už je podľa formy vidím. A nie, to je normálne. Že bol tu Pavel Jablonický, on mal určite dojmy, myslím, v Olympie, aké máš ty, také by som povedal, dojmy z toho všetkého, čo si tam zažil. Je to fantastická súťaž. Mám príjemný pocit, že vôbec tam dostal. Mám príjemný pocit, že vôbec dostal sa na Olympiu. A ani nebol nervózny na tej Olympie, tak absolútne. Просто хотел указать, что умим. А я вдяка была тоже по Олимпии. Асы по 10 лет шли за мной, просто гратулировали. Видели составу, а так было бы приятно. Але правда, публикум сквели. Асы 4000 диваков подпорвали. Где бы на тих судях уже был по 10 лет. Это было супер. Я сам еще вменим азовникам, что už si to zažil, chceš sa tam ešte vrátiť? Budeš ešte bojovať o to, aby sa na Olympiu dostal? No určite budem bojovať. Tak ja ti držím palce a osobne, ako, neviem, v kuloároch sa troška hovorí, že snáď aj Olympia, tak ako ženská, sa rozdelí na dve kategórie, snáď tú ťažkú a ľahkú. Nehovorilo sa niečo o tom, že by Olympia bola takto rozdelená, ako bola možno kedysi, keď Franco Colombo, dobre hovorím, že vyhral a čo? No, a Švarcov. No vlastne teď na tejto Olympie bylo hodne zmien. Teď už bylo u žen dve kategórie, byla menšie hmotnostní kategórie a byla väčšie hmotnostní kategórie vyhrávať. Dve vítězky bylo, to znamená, že dostali po tých dve medaile dvakrát. A túto otázku práve vložil Sean Ray na tiskovce. Je taková možnosť, že by tie menšie drobky, jak to máme také, také nejaké nejlé šance na zaskanie tých medaile, ale zatím nad tým uvažujú, ale zmena nejaké nechystajúce. No ja dúfam teda, že k tomu dojde. Oleg, ešte by som sa ťa opýtal, že si teraz na súťaži Royal Cup. Poznal si túto súťaž, počul si niekedy o nej? No poprvé, ja v Hradce Kralovom vôbec poprvé. Jak mne ste také na týto súťaži? Ale premyšlím, kdyby bylo tady takové skvělé diváky, tak je těch 4000 na Olympii, tak asi ten aplauz byl ještě větší. Ale tak no. Já velmi pěkně děkujem Olegovi Žurovi za to, že jsem přišel mezi nás a budeme mu samozřejmě držet palce do budoucnosti. Ještě bych se opýtal, někdo výrobkov, firmy, promiel na výrobku.